Čus ľudia, zdravím vás, Paťa. Nerad, prosím ťa. A to je... Nové video. No, nové video. No. Jak sa to volá? Je to Ask. No. A je tu se mnou spolužiak. Oh yeah, my cookies and biscuits. Čaute ľudia, moje meno je Racing, vítajte pri ďalšom Paťovom videu, ktorom som ja a dneska to bude Ask. Aj tu som mňa moja ségra. Ahojte. Ktorá sa volá Lia na YouTube, tiež má kanál, má 16 odberov a tuto je náš spolužiak David Bielický, ktorý nám zrušil prvý pokus o toto video, takže sme mu veľmi vďační. No rýchlo, poďme. A prvá otázka, ako dlho už natáčate? Ja nenatáčam ešte vôbec, ale mal by som začať natáčať aspoň rok. No. Ja... Asi mesiac. No, hej, 2 mesiace. Ona má kanál už asi 3 mesiace, ale natáča asi mesiac. No a druhá otázka, ako sa voláte v skutočnosti? Ja som Samo. Ja som Paťo. Ja som Paťo. Ona je Jana a toto je David. David! Tretia otázka, kde bývate? Ja na Sihoti a v Trenčíne na Sihoti. Na začiatku. Ja v Trenčíne v Záblatí, no v časti Záblatí a ona je moja ségra, takže býva so mnou v Záblatí. Zlatovcia. Koľko máte YouTube kanál? Ja zatiaľ 0. Ja zatiaľ 1. 0. Ja 3. Koľko máte súrodencov? Ja tú sestru. Ja jedného. Mňa. 12. Jasné. So mnou sú 13. A my sme traja mám. Troch. Iba to. 3 bratov, 2 sú už No, dospelí a ďalej. 1 je krpec. Koľko máte odberov? Ja mám 11. Ja mám 16. Ja mám zatiaľ 0, lebo nemám kanál, ale on má 3 YouTube kanály, na jednom má 0, na druhom má... Na jednom má 0, lebo tam má zatiaľ jedno video a to video málo ľudí. Na druhom má 11 a na treťom 2. Nie! Aké sú vaše... Ja to strihnem. Aké sú vaše obľúbené hry alebo herné série? Moje sú Need for Speed, Flatout a Minecraft. Aj moje. No, ona nemá žiadny. Ja mám rada akorát tak Minecraft. Ona má rada Minecraft. A mám tam maximálne jednu mapu a to je tak... No, aký máte pozdrav? Ticho, buď! Rozkazujem ti, buď ticho! No, ja mám... Oh yeah, my biscuits and cookies. Čaute diváci. Ja mám 6 ľudia, zdravím vás, Paťo. A ja, ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Máte radi horory a ganoaky? Ja žiadny, videl som len 2, to sú Čelustie a Čelustie 2 a nenávidím ich. Ja Čelustie a moc sa mi to... Celkom ma to nudilo a nemohla som staviť. No, Ja Čelus 2. Čelustie 2. Ste veriaci? Áno, on áno, on nie. Nie. Máte radi strieľačky a ganoaky? Ja nie. Ja Mafiu a Counter-Strike. Ja nie. Counter-Strike. Nie. Čau. Ja zase Ask, no poďme ďalej. Koľko YouTube kanálov chcete mať v budúcnosti? Ja 4. Ja 4. Ja 1. Mne stačia 3. Tak ma boli brucho. Dobre, toto bude koniec videa, ešte sa pozrite na našu epickú kresbu. To je Koniec všetko videa. a čaute!